Dobrý deň. Aha. Ty, no dobre. Vidím, že je to kapitán, nedobrá rada. Animovaný Wargaming, malý kapitánek. Chlapci z Atomus začinili. Prvé video mi poslal Ujo Hunter s Minotaurom. Druhé video mám od Achelosa, ale nie z tejto hry, to není nic Smaland. Mal tam Veneciu, takže chlapci zase mali pekný záťah niekde. Zahratý. No ja sa hlavne teším na tohto Minotaura, pretože ako si môžete všimnúť, Minotaur má radar na mesto Smoku. A došiel mi text do mailu. Ahoj, hral som Minotaura s radarom a ani raz som ho nepoužil. Ja že čo? Ešte raz som si to prečítal. Hral som Minotaura s radarom a ani raz som ho nepoužil. Hovorím si, hm? A potom som klikol na výsledkovú tabulku, hovorím, no Natáša ho ani raz nepoužil, tak je to celkom zvláštne, kam sa s tým dopracoval. Takže samozrejme musí byť replay, pretože halu sa hneď zo štartu. Tak celkom sa na to teším, čo tu vlastne vyvádzali. Ešte vidím teda, že má dokonca Smalanda pred sebou s radarom. Tak možno to je to, že prečo nepoužil on ten svoj. Je tam jedna ponorka, dve DDčka, matchmaking čisté desiatky, tam Sherman Haaland, Haaland sa nemá kam skryť. Sherman ale áno. Demo je Venecia, Smolensk, Šlifený, Montana, Gekačko, Imala, no tak to bude celkom prdou. Sherman išiel smerom dole, podľa tej minimapy, teraz to je vidno. Za ním Smolensk, ty kokos, Venecia, Montana, Gekačko. Spodná strana bude mať veľkú radosť. RPF-ko musí byť. No celkom sa na to teším, teda čo. Jakým spôsobom sa k tomu niekto dopracoval? Ja teda musím povedať, že s Minionkou hrať, už sa mi s ňou hráva lepšie ako kedysi. Akože, že predtým som bol fakt taký, že som to bral a la bitevku a veľmi rýchlo som skončil. Čiže teraz viacej sa sústredím na to, kde som, čo som, a kedy vystrelím, a kedy nevystrelím. A musím povedať, že proti Minotaurovi hrám ale veľmi rád, pretože ako ja celú tú britskú lineu považujem za doslova jednohúbky. A fakt väčšinou to tak je, že na tú loď proste vystrelíš a tá loď našu pozomre, takže je to také hodne príjemné mať to proti sebe. Samozrejme, áno, bereme to ako keby prípade, že nesedíš dedečko a není proti tebe Minotaur s radarom. Teda nie konkrétne tento, ktorý ho nepoužil, ale normálny Minotaur s radarom. Teď je to fakt akože čistá samovražda, keď ťa niekde stretne. Takže, není špatné, no čo tu chlapci mysleli? RPF-ko išlo doľava, my nevieme, kde tam čo je. A chlos na Smalandovi, akože docúvali sa, si dali high five lodičkami. Áno, Šlifen je jedna z tých lodí, na ktoré nechce strieľať. Pretože tie sekundárky ťa rozoberú. Šlifen nás nevidí. My sme od neho samozrejme ďaleko. No podľa minimapy, kámo, fú, velice špatné. Na spodnej strane mapy už neexistuje Shima. Sherman rozsekal ponorku v strede mapy. Hindias a s nejakou halúzou tam uteká preč. Čo to je za sandu? Čo tam je? Incomparable je vedľa neho. Hovorím si, že to Albemarle to nebude. Incomparable je vedľa neho. Tak tí dva utekajú proti asi šiestim. Tu sú dva Šlífeny so Smolenskom. Pred nimi je Haaland, zatiaľ je tu len Šuška 2, Suska 2, no dobre. A nebude, je tu Republika, lebo zase zamotáme do toho. Hezky. No a celý zbytok týmu, dve GKčka z Demona a Moskou to utekli zo stredu mapy, ešte sa nás snažia sem dostať. Fúha. No. Tak toto vyzerá viac ako zaujímavo. Tam je ten Smolensk. Normálne, kámo, čo tu ste vy vymysleli, toto mi povedz, čo ste tuto vyriešili. Tvoj Smaland išiel do stredu mapy, aby tam to robil Smolenska so Shermanom. Na druhej strane máte pušujúce nemecké bitevky. Za ním ich kryje dokonca Smolensk a vedľa nich je Haaland. Čiže teda ako to je Brutus, dobre. No to už svietiš na Haalanda. Ty vole.
No. Ako hýlaš teraz? Jeden dead. A akože Smolensk došupovaný, ale prísačite urobili sekundárky a Smolensk dokopy. Kokos, heal no menej nestíha. A to je teda stand, jeden z najlepších healov v hre. No pekne. Smoláča ti otočí brodce, je dobré. Ten si ide pre smrť podľa toho, ako pláva. Chvála Bohu za ňo. Dobré. Dobré. Sekundárky zošli na číslo 2. Fajn. No kámo. Tí chlapci to chceli prepušovať, ale neprepušovali to dobre. Výborne. Výborne. No a teraz vieme, že RPF-ko ti ukazuje na malého Halanda. Tvoj smalanca bije v strede mapy so šermenom a ponorkou. Repa púšťa proti ponorkové lietadla. OK, šermen dole na smalanda. Tak ju Achlos to vyriešil v strede mapy. Ešte naň hala letí Milan podľa toho, podľa tej minimapy. No, tu je Haaland. A ty si teda vôbec nepoužil radar. Ty vieš, že svietiš? Jakože? A vieš, že Minotaur je presne pre ten nebezpečný pre DDčka, že ako náhle sa rozsvieti a má radar, tak vieš, že automaticky to chytí radarom. Automaticky. Pretože radar je na 10 a spod je 8-9, lebo tak to bývalo, teraz neviem, či je 9, čiže to zvyšilo. A ty si normálny masochista, ktorý si radar nedal. Dobre. No DDčko, toto je prečo ten problém, prečo DDčka nemá šancu voči Minotaurovi. Pretože ty rýchlopálne APčka ťa týmto spôsobom proste rozkúšu. A je to fakt ako nepríjemné. No trošku lepšie mieriť, ale však ono to pôjde. No. Uč sa to. Tak. Takouto rýchlosťou to rozoberá DDčka. To je, ale v podstate, ako to je, ako akákoľvek rýchlopálna ľud robí to isté. V prípade aj francúzského Colberta, ako náhle stretnete DDčko na blízko, alebo napríklad Smolensk, tak je to šialené. Dobre, zo Smalanom zabil aj ponorku, výborne. Takže Ujo Achelos vyriešil stred mapy, fajn. My sme tu zatiaľ akože vyriešili toho Haalanda. Veľmi sa ale divím, že si fakt ten radar nepoužil, pretože to bolo doslova, že easy radar. Jedno DDčko proti ostatným, no je vidno, koľko ti narvali medzi tým damage, pretože už ho nedohyluješ normálne. Ty niekde mierne nad polkou, ale s HPčkami, aj napriek tomu, že máš 3 healy, tak je vidno, aký ten healbar si ešte schopný vlastne dohyľovať. Toto trošku zrýchlime, nech sa dozvieme, ako sa tam doplával, dopracoval, no čo ideme na Veneciu. Hej. Venecka. To je také hold nešťastné, no, keď ti tá loď upláva preč, tak naháňať s Minotaurom niekoho je tiež taká tá, akože veselá vec. Montana s hnusnou kamuflážou. Poza ostrova. Áno. V tomto je britský grížnik fakt silný. Otoč tomu broadside, kámo, a tie APčka, aj napriek tomu, že sú to slabé APčka. Do broadside je to proste brutus. Brutus, pozri sa na to. Jak tam dopadne salva, tak každá tá salva je za 3-4 tisíc, to je šialené úplne. Do toho torpida? Budú, nebudú. A toto sa strašne divím, je odhalený. Normálne si to strila. Jak po nebohom. Pod ním je demon na 16 kilákov, čo by ho dostrel. Dobre.
a nestrelal po ňom. Teraz došiel Immelmann. To je zapálenie. Až teraz Venecia sa odhodlala vystreliť. A svietilo, bolo to vidno. Dole Gekačko s Demoinom, úplne ho odignorovali. Nechápem. Kámo, veď stál na mieste za ostrovom, alebo osvietil. To proste len držíme z princípu, keď sme vedľa ostrova, jasné. Stále v pohybe. Dobre. To neprehodí ešte skalu. Demon tam ešte stále funguje. Do toho lietadlovka. Demon je dole na gekačko. Dobre. My sa držíme za ostrovom, nechceme ísť na Veneciu, na kamo kutniť sa na tú minimapu. Oni normálne hru, ktorá bola úplne divná, normálne vyotáčali. Torpeda sú na 10 km. On ich posiela, aj keď je 11, dobre, Hilmaš, kde? Toto už je panika. Hil si, no, si jo. Piekačka so sekundárkami, no. Dobre, Venecia tam zomrela. Takže už si len solo versus GK. Solo hovorím preto, pretože je tam dole druhé GKčko a tým pádom už to nemá čo ohroziť. Len tá lietadlovka. Minú teraz zrovna má dobré Ačka, takže... Nejako, neviem, ak to má naskillované, ale mohlo by mu to ísť. Kámo, to GKčko normálne odjde do torpeda, ja sa poserám. Pozri sa na to. Či? No, nechybalo tomu veľa, nechybalo tomu veľa. Dve tam boli, to hodne pomohlo. Bok po boku. OK. Pileček by tam bol. Teraz lietadlovčička. No a lietadlovka je posledná a má na výber lietať na Gekačko, Moskvu a Minotaura. Ale keďže je to Killera 007 v lietadlovke... Pane Bože, tie niky. Toto je, vidíš, je toto normálne? Normálne typek sa volá Killer 007. To je. Posledný James Bond bol... Aký bol názov? No Time to Die. Jakože není čas zemřiť. Pekne, no. Tak. Killer 007. Ja si tiež z tej rodiny, od MI6. Je to nejaký Bondov bratranec, každý kto má 007 niku. To je buď sesternica, bratranec, strejček a podobne. Ale ja to nebyla strejčku. No, a ideme na to, poďme farmič lietadiel a nahnenie killera. Toto zrychľujeme. Ňum. Aspoň o jedno. Pretože kým nenájdeme lietadlovku, ktorú vďaka RPF-ku samozrejme vidíme, tak tu budem jazdiť po mori, točiť sa doľava, doprava. Dodžovať lietadielka. Zatiaľ čo Ujo Immelmann bude mať nervy a bude to skúšať. Samozrejme pre neho... Ako, to GKčko malo dosť HPček, neviem koľko má tam Moskva, ale... Ale to GKčko ich tam malo tuším 60 tisíc, takže... Na druhej strane GKčka ako bitevku pofarmíš proste ľahšie. Zrovna ako Minotaura. Ale Minotauri ti robí rado zachytiť dve torpeda. ...33 lietadiel, ešte by to nejaké chcelo, ne? Teraz to konečne ho to napadlo, pána killera. PTDH, ježiš. Takže idem vyformovať lietadlovtičko, chcel by to ešte nejaké lietadielka, ne? Ako. Chýba nám jedno na... ...experta na... ...tie dve nám chýbajú. No. Je trochu dopredu viacej, tie ďala, tak, jedno lietadlo je doma. Ja, že tam, protilietadlová výzbroj, obrana, či čo to je za chujňu. A lietadlovka 3, E2, E1, E... koniec.
Pekne. A toto, čo ste chlapce, devčata videli, bol akože nápis, že zachytávanie monitora, haló? Ja som aktualizoval OBS-ko a mne to normálne... Čo? Ja som niečo zlačil! Počkaj! To čo je? Čo si sa zbláznil? To čo mi to práve urobilo? LOL. Práve mi myška behá po monitore a kreslí mi. No, už som niečo vyriešil, vydržať. Teraz som si konečne... Povieš mi prečo? Vlastnosti monitor 1, nie. No, dobre. Už som to vyriešil. Kokos ľudia, keby ste videli, čo sa mi práve dialo na monitor, odpadli by ste. Tak. Je to, už je tam to, čo má byť ten obrazok. Vá. Normálne. Normálne mi hodilo dva projektory na dva monitory teraz a mi to, ježišmarja, no nič. No, výsledok je takýto, čož by sme si všetci povedali. Však to není tak veľa. Áno, není, ale výsledko o 3400 bez expo. Za 36 lietadiel, takže ja som ostal, že čo? Čo tam teda porobil, keď má takéto bez expy a nepoužil radar, chápeš? Dávaj, že nepoužil som radar, ale mám takéto base XP. Určite 36 lietadiel pomohlo, ako s tým súhlasím. Ja, ale mal len pomohol pri kepovaní, to v podstate bol ten prvý kep. Mal 3x defenzívu, to bolo tuším... neviem, či to nebolo na tú Montanu alebo na niekoho. To mal len 3. A jednu dožraté DDčko a napriek tomu ho Wargaming odmenil takouto šialenou veľkou porciou base XP-ov. Tak som z toho celkom pomikové, pretože Haaland je 21, to berem, ale... Ale to všetko ostatné... Strašne veľa si zarobil. Normálne, šialene veľa. Máš aj kapitána? Máš. Pozri sa. Kapitánek na Minotaurovi. Tieto skilly. Torpeda zvýšené. Aha. Kormidlo, predložené, čo to je? Jedný radar. No pekne. Bez HPPR-ku. RPF-ku spod, dobre. Kapitánek. Kapitánek, kokos. Normálne ale uvažujem nad tým, že kde si sa dopracoval k 3400 base expo, aký si bol dobrý. Každopádne, ja budem nad tým veľmi uvažovať, pretože halus, nechodia mi fakt maily často, ktoré majú nápis hrá Minotaura s radarom, ale radar som nepoužil. To je ako hrám lietadlovú loď, ale vlastne chodím ramovať, lebo nehrám to s lietadlami. To strašne halus, ako dobre. Ja ti gratulujem aj vám, chlapci, že ste zahrali zase dobrú hru. Takže díky mu za posledné replayu, aj s tým môjim technickým čiernym okienkom na konci. Vám díky za pozeranie a brrrr, celkom prdel, ne? 3400 bezespo za túto hru asi idem zahrať Minotaura a idem pofarmiť frička a všetko možné s takýmito bezexpami. Takže díky moc zatiaľ, chlapce, devčata, a počujeme sa na streame večer, loďky.